Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som v časti expert v kapitole rekurzia, čaká ma tu level číslo 4. Mojou úlohou je opäť, ako myslím, že to bolo v predchádzajúcom leveli, zistiť, či dané číslo existuje v danom objekte. Tento raz mám však kód pripravený a mám nájsť chybu, prečo ten kód nefunguje. A mám zachovať tú štruktúru for in. Tak spustím si to, aby som zistil, čo to vlastne robí. False funguje. Tam si popíšeme, o čo to vlastne ide. Takže máme dva parametre, číslo a objekt. Použijeme cyklus for in, čím prechádzame vlastnosťami daného objektu. A potom si zistíme typ hodnoty danej vlastnosti. Ak to bude niečo iné ako objekt, tak môže to byť už jedine číslo, tak vtedy porovnáme tú hodnotu s tým hľadaným číslom. Inak, ak to bude objekt, tak použijeme rekurziu. Problém je tu rovnaký, ako sme mali my na konci, keď sme túto úlohu riešili pomocou metódy reduce, že tento program aj nájde to číslo, ale pokračuje ďalej hľadaní, napríklad štvorku nájde tu, ale pokračuje ďalej hľadaní a trojka to prepíše na false, keď sa robí tento riadok, keď sa porovnáva trojka so štvorkou. A tu trojku nájde na konci, tak by to možno, že aj mohlo fungovať, ale nefunguje to ani tak. Tak urobíme to tak, ako sme to mali my. Štruktúru zachováme, break nepotrebujeme. Len si tu vytvoríme premennú je a podobne ako pri tej metóde reduce, tu nastavíme tú hodnotu false. Číslo tam nie je. A pomením to na ten ternárny operátor. Takže budeme porovnávať ten typ objektu, typ hodnoty s objektom. A ten výsledok budeme priradzovať do premennej je. Takže ak typ tej hodnoty je iný ako objekt, tak bude to číslo. Tak vtedy sa vykoná tento riadok. Dáme tam tú podmienku. Vykoná sa tento riadok. Inak, ak to bude objekt, tak tú funkciu zavoláme. A budeme vracať toto, alebo nie, jednoducho to priradíme do tej premennej je. Takže môžeme aj return vyhodiť. Aj toto return vyhodíme. Môžeme to dať pod seba. Ešte to zarovnáme takto. Takže táto zátvorka tu nemá zmysel teraz. Takže ak hodnota tej vlastnosti bude rôzna od objektu, čiže bude to číslo, tak vykonáme to porovnanie. Inak zavoláme opäť tú funkciu. Takže táto zátvorka pasuje k tomu cyklu for. Toto je zátvorka pre tú funkciu. Tak vyzerá, že táto zátvorka je tu navyše. No a ešte musíme vrátiť ten výsledok po skončení toho cyklu for in.
Momentálne to nebude fungovať, lebo zatiaľ sme iba prepísali všetko na ternárny operátor, ale zistíme si, či tu nemáme nejakú syntaktickú chybu. Dobre, elegancia nás zatiaľ nezaujíma, alebo môžeme to opraviť. Tu sa mi pomiešal tabulátor a medzerník 7.1. Očakával intendanciu 1, ale našiel 2. Takže nejako sa sem dostanem a shift a tab. Sme späť. A toto je návratová hodnota z tej funkcie. Zaujímavé, že to chce, ale tu na riadku 9 takto. Skontrolujeme si eleganciu. Dobre, a teraz ideme na tú logiku. Vidíme, že čiastočne to funguje, ale teraz použijeme tú istú logiku, ako sme mali minule. Musíme zabezpečiť, aby keď tá hodnota je, už bude raz pravda, že už to číslo našlo, aby sa to už nezmenilo späť na false. Tak dáme, že je sa rovná je, alebo a teraz to musíme dať toto všetko do zátvorky kvôli precedencii operátorov, končí to tu. Takto. Takže ak to už bude pravda, ak sa to číslo našlo, toto bude pravda a keď máme operátor alebo a prvý operant je pravda, tak už nás druhý operant nezaujíma. Ak je prvý operant false, čiže defaultná hodnota, tak sa tu pracuje. Vyskúšame, či tu nemám nejakú chybu. Som to pokazil. Takže if type skúsime dať túto bodkočiarku preč. Vyskúšame to teraz. Bodkočiarka bola na zlom mieste. Tá bodkočiarka má byť tu. A už to funguje. Podobne sme to vyriešili ako s operátorom, ako s metodou reduce. Dúfam, že si poviete spolu so mnou vakata, pochopil som to.